To, že sa začala rekonštruovať materská škôlka na ulici Andreja Sládkoviča, myslím, že teda už všetci postrehli, ale teda aspoň zvonku to tak zatiaľ nevypadá. Takže poďme sa teda pozrieť, čo sa deje vnútri a ako sa to rekonštruuje a teda kedy sa začalo s rekonštrukciou. S fyzickou rekonštrukciou vlastne sa ešte nezačalo, pretože momentálne máme ukončené verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavebných prác, ale bola dokumentácia predložená na posúdenie riadiacemu orgánu, či teda bolo všetko v súlade s zákonom o verejnom obstarávaní. V priebehu nejakých 2 týždňov by sme mali dostať výsledok. V prípade, že bude pozitívne rozhodnutie a schválené verejné obstarávanie, tak pristúpime už samotnej realizácii diela. Mm-hmm. Tak sa teda aspoň poďme pozrieť, čo sa má v tejto chvíli alebo tento rok rekonštruovať. Keďže sme vonku, takže... V rámci projektu vlastne by mali byť ako základné vymenené všetky vlastne otvory, okná, dvere, takisto tie presklené steny by mali byť povymieňané, zateplené, všetky obvodové steny, takisto vlastne strecha, vymenená strecha nad hospodárskym pavilónom a samozrejme budú sa robiť aj úpravy areálu a to zabezpečiť by sa malo vlastne bezbariérový prístup do celej budovy a takisto aj do areálu materskej školky, kde deti majú umiestnené rôzne herné prvky, ihriska, altánky a ďalšia výbava. A dispozícia, vonkajšia dispozícia zostáva taká istá, teda vchod zostane tam, kde je? Dispozícia objektu sa vôbec nebude meniť, akurát v zmysle rozhodnutia vlastne požiarnej ochrany alebo záujme požiarnej ochrany budú pribudované také schodiska, ako sú po ľavej strane, tak takisto po druhej strane, nakoľko vlastne bude sprístupnené nadzemné podlažie hospodárskeho pavilónu a bude upravené na 2 samostatné triedy. Sme vzadu na detskom vlastne ihrisku, aj tu, teda myslím vonku, sa niečo bude robiť? Áno, takisto vlastne budú tu vlastne realizované stavebné úpravy, ktoré pozostávajú z vybudovania chodníka bezbariérového, aby bol prístup zabezpečený k vybaveniu tohto detského ihriska alebo areálu pre všetky deti, aj tie, ktoré vlastne potrebujú špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, majú, aby boli uspokojené. Mhm. Čiže vlastne chodník, ale a nejaký mobiliár sa tu bude ešte... Momentálne sa s mobiliárom nepočíta, pretože minulý rok alebo predtým bolo vlastne vybudované nové ihrisko z iniciatívy rodičov detí. Akurát sa budú ešte osádzať zeleň kvôli prašnosti, aby sa vlastne odhlučnila a znížila prašnosť, ktorá prechádza z okolitej komunikácie blízkej. Tak jedine tam sa vysadí vlastne zelený plot. Vošli sme teda dnu do budovy, nachádzame sa teda v centre, dá sa povedať na schodisku a vo vestibule. Bude sa aj tu niečo robiť? V týchto priestoroch zásadné zmeny nebudú prebiehať, akurát sa povymieňajú teda tie vchodové dvere a takisto tie presklené steny budú vlastne nahradené, čiastočne vymurované a nahradené novými výplňami. Taký zásadnejší potom pre zásah bude realizovaný v tomto oddelení, v tejto triede s tým, že bude zabezpečený bezbariérový prístup pre handicapované deti. Budú sa otvárať, rozširovať vstupné dvere, takisto dvere do šatne sa budú rozširovať kvôli tomu, aby bol zabezpečený prístup. Bude sa upravovať prístup zo šatne do triedy. A ďalej samozrejme aj vstup do umývárničky, vytvorí sa tu priestor alebo zázemie, toaleta sociálne pre detičky vlastne znevýhodnené a takisto sa vymenia tieto dvere, aby boli vlastne priamy vstup do sociálneho zariadenia do triedy. Teda a množstvo tried zostáva rovnaká, alebo sa teda zmení aj počet a rozšíri sa? Počet tried sa zmení vlastne. Na tomto podlaží bude zrušená táto trieda pre maličké deti vlastne. Bude tu vybudované zázemie pre zamestnancov. Celá dispozícia sa zmení, lebo bude vybudovaná kancelária pre ekonomku, riaditeľňa a takisto vlastne bude vytvorená zborovňa a zázemie pre zamestnancov, ktoré vlastne dneska nie je tu dostačujúce a takisto izolačka tu bude vybavená.
teda momentálne dve triedy. Tu sa niečo bude teda meniť v týchto triedách? V triedách ako takých sa nebude, ale zásadná zmena dôjde v nadstavbe nad hospodárskym traktom, kde sa vytvoria vlastne samostatné dve nové triedy s celkou kapacitou zhruba 44 detičiek. Momentálne je ten priestor nevyužívaný, nedostávaný, momentálne je používaný viac menej na skladovanie rôznych vecí, ale samostatné dve triedy plne vybavené, tak ako sú vlastne všetky v tejto škôlke, takisto budú tu vytvorené. Rovno pod tými novými, teda novovznikajúcimi triedami v dolnej časti sa nachádza a dúfam, že sa aj bude nachádzať kuchyňa. V tomto zmysle sa niečo bude budovať, prebudovávať, zväčšovať aj v kuchyni? Zásadné zmeny v kuchyni nie sú plánované, akurát bude kuchyňa dotknutá tým, že sa bude vytvárať to zázemie pre zamestnancov. Budú akurát povymieňané okná v dvere a dorieši sa naozaj vetranie, lebo niektoré veci nie sú doriešené vlastne už teraz. Viacej zásadné veci sa robiť naozaj nebudú. Dobre, ak to teda všetko v tomto zmysle dobre dopadne, teda že to poschváľujú a že sa v tomto roku začne prestavba tejto škôlky, uzavrie sa tá škôlka počas prestavby alebo v akom režime bude fungovať? Priamo už v podmienkach na verejného obstaranie zhotoviteľa, vlastne realizátora stavebných prác, bolo zakotvené, že musí sa vlastne rekonštrukcia realizovať za plného chodu škôlky. Samozrejme sme si vedomi, že niektoré práce naozaj nie sú, preto sa plánuje škôlku uzavrieť v čase letných prázdnin, kedy sa budeme snažiť teda uvoľniť všetky triedy, všetky priestory a máme to tak v podmienkach aj v zmluve o dielo, aby vnútorné zmeny, dispozičné práce boli realizované práve v tomto období, zároveň teda výmena okien, dverí a tých preskladných stien. Dobre, takže pre túto chvíľu ja ďakujem za informácie a my sa určite počas a samozrejme hlavne po prídeme pozrieť. Ďakujem pekne.